Krásne ráno Slovensko, ahoj, zdravím. Takže v prvom rade by som sa chcel poďakovať mojim sledovateľom a tí, ktorí ma sledujú a komentujú moje tieto krátke, ale úprimné videá. Chcem sa vám poďakovať a moc si cením a vážim, že sa nebudete prejaviť svoj názor. A tí, ktorí tam majú sprosté reči, tí neriešim, tí iba môžem ľutovať. Ale poďme k téme. Vážené Slovenky, vážení Slováci, vážení dôchodcovia a študenti. Všetci tí, ktorí tam demonstrujete na tých námestiach a vadí vám strašne ten ruský plyn, čo Robert Fico vybavil premiér, za neviem koľko 10 miliónov eur lacnejšie, tak je jedno riešenie. Není problém. Treba ísť na úrady, do plynární, podať si žiadosť a oni vás odpoja. Zoberú vám hodinky, dorovnáte si s nimi nedoplatky, doplatky a máte pokoj. V obi a neviem týchto obchodoch všade sú piecky, tam si môžete kúriť, na pieckach si môžete variť, není problém. Len prosím vás, nám nevnúcujte ten váš názor, lebo my svoj máme. Prajem vám krásny deň ľudia a držme sa, ahoj.